Čaute ľudia, vítam vás pri tomto novom videu. Teraz už v roku 2026. Viem, dlho som nenatáčal. Keď počuť, trošku som chorý. Stáva sa, že človek občas ochorie. Je to iba kašel. A tak som sa rozhodol, že po dlhej dobe neaktivity konečne niečo natočím. Viem, dlho som nenatáčal, ale preč ma to že nebavilo a nevidel som, že čo natáčať. Tak som tu znovu a začnem uvažovať nad tým niekedy, čím ďalej tým viac, či je YouTube to, kde mám byť. Možno, neviem, tak začnem znova možno natáčať častejšie. Možno to skúsim znova rozbehnúť. Môže to byť ako dobrý nápad, nemusí, neviem. Skúsim, uvidím. A ako to pôjde, podľa toho sa ja prispôsobím. Samozrejme, neviem, že čo môžem natáčať, preto som nejakú dobu nenatáčal, lebo som nevidel čo. Ale ako som spomínal už v predošlých videách, nejaké nápady, tak možno tie by som už mohol zrealizovať. Ale tak aj preto som sa rozhodol, že po dlhej dobe znova natočím nejaké video. Možno to aktívnejšie rozbehnem, až keď trošku vyzdraviem. A samozrejme budem rád za každý odber a like. Nie je to povinné, ale keď chcete, môžete mi ho dať. Mňa to aj poteší, aj ukáže, že máte záujem o to, aby som natáčal. A to je asi tak všetko zatiaľ. Čaute.